Takže čaute, tu je Radec Games a vítam vás v novom videjku, v ktorom vám dneska ukážem, ako stiahnuť Minecraft Launcher, všetky verzie spoločnosti Team Xtreme. Takže otvoríme si stránku Ulož to a napíšeme si sem Minecraft Team Xtreme Launcher, dobre. No a stránku vám dám do popisku videa a tak ideme na to. Čiže kliknite si toto, Team Xtreme Launcher. Ja som si toto tiež stiahoval z tejto stránky, takže môžem vám povedať, že je to funkčné. A sú tu aj komenty, funguje, stiahujte a super. Takže toto vám odporúčam stiahnuť. Kliknite stiahnuť a tu si napíšete toto a stiahuje sa to pár sekúnd. A teraz vám ukážem ten Minecraft. Čakáme, pokiaľ sa načíta. Ak ma hrdlo boli. Počkáme. OK, je to načítané, tak ešte si napíšem meno. A ak tu môžete vidieť, tak sú tu všetky verzie od 1.0, tej najstaršej úplne, až po 1.8.9. Takže vážne je to výborné. Odporúčam vám stiahnuť. No a toto je na toto video teda všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, dávajte lajky. Ak kto u mňa ešte nemá odber, tak aj odberí. Takže čaute.